dobré deti, ktoré v šťastných očkách svieti. Ukladali sme si všetko, čakáme ťa, milý detko, čakáme ťa, Mikuláš, kedy sa k nám zatúlaš. Veríme, že tvoje skrýši niečo dobre pre nás vyšli. Už sme všetci zvedaví, či sa tvoj koč zastaví. Rýchlo, rýchlo rozpláv lese, nikto z nás už čakať nechce. Celý rok sme poslúchali, uši si umývali. Bez nás sa nevydrel, na kolene nemal dieru. A skôr sme vstúpili, všetci sme sa ľúbili. Pred oknom, za oknom, stojí Mikuláš. Čože to, deduško, čo v tom vreci máš? Tvoje dobré detičky, balíky a knižky, a pre zlé detičky, prútené paličky. Mikuláško, Mikuláš, modlite sa, Otče náš, aby všetci zdraví boli, Pána Boha poslúchali. Navzájom sa milovali a chyby si odpúšťali.